Zdravím všetkých. Tak naša kozička je podojená, môže sa pásť. A ideme sa pozrieť na kuriatka, ideme ich pustiť. Tu ich máme. Už nám pekne podrástli. Majú približne 6 týždňov. No. Ešte sú malé, takže mi preliezajú cez plot a chodia do záhradky, no ale tak... Nevadí. Sú 8 kuriatka a vyzerá, že asi budú... Máme asi dvoch kohútikov, ten biely, toto tu biele vyzerá, že to je kohútik, má taký väčší hrebienok. Sú to dva sliepky. Presťahovali sme tieto kuriatka s kvočkou. Tu nás pomali sliepky. Mali sme ich 11 a stala sa nám taká nepríjemná vec, že sme ich zabudli zatvoriť v noci. Pretože máme dvierka aj z tejto strany, aj z druhej. Z jednej sa zatvorilo, z druhej nie. A jednoducho ráno už ostala len jedna sliepka, preto sme dali kvočku. Tejto jedné sliepke. Tak sú tu spolu teraz. Takže pekne sa nám tu pasú, necháme ich tak. Takže pekne podrástli. Teším sa z nich. Tak ďakujem za pozornosť. Prajem všetko dobré.